potrebujeme počuť Dominiku Bašárovú, ktorá učí slovenčinu stredoškolákov a pracuje so všelijakými deťmi. A Dominika po našej letnej škole pred tuším 2 rokmi odchádzala s tým, že chce začať veci robiť úplne inak. Dominika, ja te poprosím, zameraj sa na kľúčové slajdy, aby sme mali priestor vlastne povedať, čo je to, čo ty si priniesla vlastne do školy a čo by sme teda potrebovali od knižnic. A vidíme tvoju fresku, ale zatiaľ vidíme aj s tými bočnými slajdami, ale veď nemusí to prekážať. A celý čas ju vidíte takto? Vidíme ju takto. Ešte možno, že môžeš skúsiť kliknúť na ten prezentovať v Teams, ale nestrácajme podľa mňa čas trápením sa s Teamsom. Podľa mňa poďme na to. Dobre, tak dobrý deň všetkým. Myslím si, že dievčatá povedali všetko, čo viac menej ponúknem aj ja. A čo mňa možno na úvod trošička mrzí, že narábame možno a sme si možno nezadefinovali ten pojem, že dieťa a žiak, že ja sa veľmi prihováram, aby ste si to všetko, čo povedala aj Zuzka, aj Miriam, aby ste si to preklopili na to, že dieťa rovná sa aj stredoškolák, že my máme na stredných školách, áno, deti už troška vyrastené, ale v mnohých ohľadoch sú naozaj, čo sa týka čitateľskej zrelosti, sebavedomia a tak ďalej. Dovolím si tvrdiť, že na veľmi nízkej úrovni. Nie všetci možno, ale teda drvivá väčšina. Možno je to Máme tým, na to že... dáta. Máme na to dáta. Áno, dobre. OK, takže že veľmi som vďačná za to, čo povedali obe, ale prosím, myslíte aj na nás stredoškolákov a na nás stredoškolských učiteľov, lebo potrebujeme vás, knihovníci, veľmi, veľmi. Takže ja začnem tak veľmi možno, počkajte, skúsim to ešte takto. Ale naozaj sa nemusíš trápiť. 10 minút. Ja som troška z toho vyvedená. Dobre, tak skúsime. Tak je to dobre. No pozri, dobre. Hej? OK, super, tak OK. Takže začnem takýmto strašidelným snímkom, kde vám ukážem, milí knihovníci, že čo my robíme s deťmi. My na rozdiel od základnej školy máme štandardizované literárne diela a keď sa tak na to jedným očkom pozriete, tak ako snažíme sa robiť radosť z čítania, ale asi uznáte, že tá radosť možno neprichádza až tak prvoplánovo. Čo by sme možno my od vás chceli? My by sme od vás veľmi chceli, aby ste nám pomohli robiť čítanie pre radosť. To znamená to, čo Zuzka krásne hovorila, o čom rozprávala, že ten knižný bufet, aby ste naozaj ponúkli deťom nie takýto knižný bufet, ale naozaj rôznorodý, kde budete zohľadňovať možno ich záujmy, možno im ponúknete autobiografie osobností, blogerov, vlogerov, športovcov. Jednoducho, že im neponúknete police, ktoré budú s knihami zoradené abecedne, ale naozaj, aby ste im dali takúto pestru ponuku. Čiže viem si predstaviť, že ja by som bola veľmi vďačná aj za seba ako učiteľku, ak by som prišla na workshop, kde bude veľa odporúčaní na kníh podľa záujmov. Deti to potvrdzujú, ja robím s deťmi 15-minútové čítanie v úvode každej hodiny a ako môžete vidieť aj na tejto spätnej väzbe, ja sa ospravedlňujem za možno nekrasopis mojich stredoškolákov a možno nie gramatiku, ale toto sú spätné väzby ktorí mi napísali tak veľmi neformálne, takže prosím odpuste. A aj táto spätná väzba hovorí o tom, že áno, že deti normálne fakt ich baví čítať, keď čítajú knihy, ktoré sú podľa ich záujmov, že to nie je Hamlet, že to nie je Drak sa vracia. Mali sme tu Martinus na konci školského roka, takže chlapci, toto sú moji strojárikovia, lebo učíme aj na strednej odbornej škole, nielen na gymnáziu, tak oni siahli napríklad po týchto knihách. Takže naozaj, ak deťom ponúkneme to, čo ich baví, tak oni sa naozaj tešia. Druhé, čo my máme ako prekážku, že všetci musia čítať všetko. To znamená, že musia čítať buchtle, musia čítať veci, ktoré možno presahujú nejak ich čitateľskú zrelosť alebo tú identitu, alebo to sebavedomie, ako keby, že nemajú a ani chuďatka, oni naozaj prichádzajú, takže sú to často nerozčítaní čitatelia.
Aj keď by sme asi všetci očakávali, že stredoškolák už teda by mal mať niečo poriadne za sebou, minimálne tie Zastavím gaštanové ťa. knihy. Presne, zastavím ťa. 50, ja to tu pripomeniem, PISA, podľa PISA, včera to vravila Daniela, 57 našich 15-ročných o sebe nevie povedať, že sú skúsenými čitateľmi. Čiže rovno sú, ty si tu povedzme, neočakávajme, lebo tak to nie je a máme vlastne na to dáta, 40% číta, iba keď musí, 15-ročných. Takto si potrebujeme regulovať očakávania. Môžeš pokračovať. Ale ako keby my musíme od nich žiadať, že musíš prečítať toho Jozefa Kmilka, musíš prečítať Na západe nič nové, ale vy ako knihovníci im môžete urobiť toto, že im môžete dať aj veľkú mamutiu knihu techniky, áno, je to zase stredoškolák, tretiak a naozaj môžu mať z tohto zážitok, čiže naozaj možno majte odvahu aj v tom, že dávať a vy ste v tom oveľa lepší, ako sme my učitelia. Žiaľ, my nie sme tými odborníkmi, ako včera sme počuli pána z Martinusu, že naozaj vy ste kroky pred nami, že vy viete obsahovo, ktorá kniha je pre nich, že ušitá na mieru a zároveň viete aj to, že áno, budú to väčšie písmená, bude to možno komiks, bude to možno nejaká picture book, bude to možno, ja neviem čo. Vy viete ponúknuť práve to, čo my nemôžeme, alebo teda aj nevieme často, žiaľ, ponúknuť. Dobre, u nás sa stretnú na strednej škole s týmito žánrami. Vy im viete naozaj ponúknuť oveľa pestrejšiu paletu žánrov, to, čo som spomínala, že to, čo napríklad aj oni čítajú, po čom oni siahnu, čo si oni donesú. Dnes tu už bol spomenutý aj časopis, je to úplne v poriadku. V rámci mojej 15 minútovky dovolujem žiakom čítať aj časopisy, aj anglické knihy, teda čo si prinesú. Dokonca z počiatku, keď som im dala úlohu, že doneste si z domu knihu, ktorú chcete čítať a ktorá by vám robila radosť. Žiaľ, našli sa aj takí, ktorí si doniesli odvážneho Bojka. Áno, necháme to tak, ale potom sa snažíme naozaj, že to, čo povedala Zuzka, že podsúvať tie knihy, ale v tom takom dobrom slova zmysle, že ukázať tú paletu, doniesť. Veľmi nám pomohol projekt Naša trieda číta, krajina čitateľov, keď som poslala dievčatám, že čo si chlapci doniesli. Takže Viki, že fúha, to je pekličko a naozaj nás podporili aj v tom, že aj v tom nám veľmi pomohli. Takže ja si myslím, že aj knihovníci majú tento potenciál a boli by sme vám za to naozaj veľmi vďační. Zastavím ťa na chvíľočku, počkaj, len sa ostaň, kľudne na tejto super fotke, kde ťa vidieť, ako ukazuješ, čo sú knihy. Jedna vec, peklíčko to bolo v tom, že tam boli knižky zo 70. 80. rokov, čiže nešlo o žánre, išlo o to, že to boli zostarnuté knihy, čo si o duklianskom priesmiku, takéto nejaké zvláštne veci, čo dokazuje to, že decká v domovoch majú tých kníh málo, to vraciame sa k tým 41% s tou jednou poličkou doma. A druhá vec je tvoja 15-minútovka, len veľmi rýchlo. Decká na začiatku hodiny majú 15 minút na tiché čítanie, knihy, ktorú chcú čítať sami. Pani učiteľka číta svoju knihu, to je teda Dominika, a nenasleduje za tým žiadne hodnotenie, nikomu ho nehovoria, čo čítali, čo sa deje v knižke, žiadne reporty, prejde 15 minút a začína sa vyučovanie. Čiže každú hodinu slovenčiny má vlastne Dominika skrátenú o 15 minút v prospech toho, aby decká poznávali aj nejaký iný druh čítania, než je tá literatúra. Prepáč, pokračuj. Dobre, čo by sme vám boli veľmi vďační, aby ste knihovníci naši milí vytvárali a pomáhali nám vytvárať priestor preto, aby si deti, používam ten termín, ale myslím tým aj našich stredoškolákov, aby sa vytváral priestor, kde si budú zdieľať to, čo čítajú, aby dochádzalo k tzv. Rovesnickému zdieľaniu. Hej. Ja som si dala tu také dve fotky na porovnanie. Zdieľam, odporúčam, hej, knihy, pozrite sa. Vyzerá to, že som aj celkom nadšená pre túto knihu, mali sme ju aj na letnej škole, tak ja im vysvetľujem. Pozrite sa na deti. Klik. Pozrite sa na túto emóciu, hej, že to je presne o tom, že ak tá Paťka v tom červenom tričku ukáže, no, že toto určite ja som to prečítala, pozrite, ako mi to pomohlo a nepomohlo, hej, že to je presne o tom, že keď oni si vytvárajú, alebo sa vytvára priestor preto, aby oni si mohli zdieľať, že počúvaj, ja som čítala takú knihu, podľa mňa sa ti bude páčiť, toto určite zafunguje, ale ako keby tie deti potrebujú dostať ten priestor preto, aby sa vytvorila možno nejaká komunita, kde k tomu rovesnickému zdieľaniu a odporúčaniu dôjde. Tiež nám hovorili dievčatá na letnej škole, že
že naozaj je skúsenosť taká, že tínedžeri skôr akceptujú názor toho rovesníka ako možno odporúčanie učiteľa. Za čo som veľmi vďačná, to som vďačná kolegyniam, jedna tu sedí vedľa mňa, Vierka Tejbusová, ale aj ďalšie kolegyne, ktoré nie sú slovančinárky a oni tiež odporúčajú, takže ja si viem predstaviť úplne, že do knižnice a knihovníci by mohli napríklad aj v rámci iných hodín pozvať a vytvárať priestor aj s inými učiteľmi ako slovenčinármi, ktorí budú zdieľať to, že čítajú a vlastne oni zistia, že fúha, že to nielen Bašárova číta, lebo musí, ale že čítajú aj iné učiteľky, lebo chcú a že im to prináša veľmi veľa benefitov. Takže Ideme do finále. Áno. Dobre, takže to rovesnícke zdieľanie funguje v rámci tej 15-minútovky, čiže napríklad vidíte, že naozaj to funguje, videla, začala, chce aj ona. No, to si prečítajme, lebo to je dojímavé. Ja tento citát poznám. Vrátiš nám ho naspäť. Áno, dobre, tak keď som si všimla, že po niektorí čítajú aj niektoré aj anglické knihy, tak ma to tak naladilo, že viem, že si chcem nejakú prečítať. Hej, takže naozaj to fakt funguje, keď si to oni odporúčajú a keď vidia, že to nie sú nejakí mimozemšťania, ktorí iba čítajú, ale že to je môj spolužiak, s ktorým si normálne, že rozumiem cez prestávky a že ten spolužiak môj číta a chcem vedieť, že čo. Dobre, potom asi pri tomto zozname to čitateľské sebavedomie veľmi neporastie, takže bolo by dobré, ak by naozaj ste ponúkali a my by sme vám boli vďační, ak by ste aj nám ukázali, že čo všetko teda môžeme prečítať a že to naozaj nemusí byť o tom počte, o naháňaní možno, že 10 kníh a všetky prečítané, tak ako oni by mali mať stredoškoláci, maturanti prečítaný celý tento zoznam, ale že naozaj tam je tá sloboda. Hej, že ako tu vidíte, že jeden chlapec začal čítať na odporúčanie svojej spolužiačky Labyrint, čo je celkom taká, že hrubá kniha a za tie 3 mesiace som iba v škole stihol prečítať 90 strán, čo pre niekoho môže byť málo, ale ja som na seba hrdý. Takže naozaj má to zmysel. Dobre. Veľmi, čo vám závidíme, je aj priestor, ktorý máte väčšina knižníc. Hej, že my maximum toho možno pekného môžeme napríklad v tejto triede, hej, že to je naše maximum toho priestoru pekného, ktoré môžeme priniesť, ale vy v knižniciach viete určite priniesť aj to nádherné prostredie, v ktorom sa to deje. Tak ako Zuzka hovorila, že našou prvoradou úlohou je naozaj nás tlačí maturitná skúška zo slovenčiny, ktorá je povinná a teda my sme zameraní na rôzne interpretácie, analýzy, neviem čo, ale to čítanie pre radosť, tam sa ten priestor až tak veľmi nevytvorí, alebo ťažšie sa vytvára, dá sa to, ale ťažšie. Takže určite by bolo skvelé, ak by ste nám pomohli v tom, že ukázať aj tým stredoškolákom, že tie knihy naozaj, pri tých knihách sa dá plakať, dá sa smiať. Často sa stretnem s otázkou, že a vy ste sa naozaj niekedy akože smiali na knihe? Hovorím, že no, a to naozaj, že to sa dá, že možno aj to ukázať, že pri čítaní toto je možné. Ďalšia vec, na čo by som možno chcela, že čo my, na čo nemáme tak veľmi, tak to je to také, ten zážitok, a tomu už končím, ako keby, že idem do finále, že my by sme veľmi chceli, aby ste nám pomohli možno urobiť to čítanie zážitkovým. Čiže my by sme naozaj potrebovali takú Miriam Halamičkovú aj pre stredoškolákov. To znamená, že fakt by sme potrebovali, aby nie len tie štandardizované, ale že aj tie iné knihy, aby ste ukázali, že byť s knihou je veľký zážitok. Zatiaľ sme takú Miriam Halamičkovú pre stredoškolákov nenašli. Ja som sa snažila troška pohrať s AI. Miriam, prosím, odpusť. Použila som tvoju a dala som za úlohu AI, aby vytvorila. Ja dúfam, že takú Miriam Halamičkovú niekedy stretneme, alebo že sa Miriam preprofiluje.
a že bude a príde k nám do Sečoviec, aby nám prečítala napríklad Sofoklovu Antigonu a že deti, tak ako malé deti, naozaj sú v úžase, keď Miriam číta a nielen malé deti, ale aj my dospelí. Takže dúfam, že to sa raz splní. Dobre, neviem, či to stačilo, či ma Krásne, počúvaj, počuť. ale už tu pribudlo. Som rada, že sa učitelia chcú zapojiť práve týmto smerom a že neočakávajú už len to nutné. Prosím vás, knihovníci, kľudne dokončite svoje fotky, trošku teraz presahujeme. Chcem, a hneď tu je odporúčanie Martina Janošíková, číta super pre veľkáčov. Veľmi vám odporúčame Martinu Janošíkovú. Ona je z Edudrama. Ešte je v Edudrame? Áno, ale myslím, že teraz Martina začala pracovať pre Staromestskú knižnicu v Bratislave, takže... Dokonca. Tak, vaša kolegyňa. Martina Janošíková. Určite. A ona aj tie veľké diela. Ja sa profilujem skôr na tie príbehy na jedno prečítanie, ale ona veľmi rada pracuje aj s tými veľkými dielami, tak dávam do pozornosti Martinu. Výborne, môžete si ju pozvať na spoločné školenie. Píšte v čete, pokiaľ ste niečo vám beží hlavou a ešte to potrebujete spracovať, lebo my sme si tu medzi tým písali s Kamilou, s pani riaditeľkou KMK, čo nám teda bežalo hlavou. Ale to, čo tu chceme zaramcovať, je, že naozaj nemusíte robiť toho smreka, ak za vami prídu, že majú posledné triky do konca školského roka. Ale najlepšou obranou je vlastne stratégia knižnice. Toto pre nás nemôžeme urobiť, pretože naša úloha je iná. Ak treba ju pomenovať ako. Čiže zoberte si tam tie decká, lebo to tá pani učiteľka potrebuje, urobte jej kávu, posaďte ju dozadu a dajte jej listovať časopis, ktorý máte niekde na zázemí, nejaké miau alebo čokoľvek, lebo ona potrebuje pauzu, ale spravte si to podľa seba, lebo keď tam konečne tí stredoškoláci prídu raz za čas, tak chcete, aby mali zážitok, aby sa vrátili. My nepotrebujeme v nich potvrdzovať nechuť voči knižniciam takýmto spôsobom. Čiže urobte všetko, čo môžete preto, aby sa vrátili a nechajme smreka smrekom, pretože ten patrí do školy. Pozdravujú Miriamku z Petržalskej knižnice, Miky a Zuzana ťa pozdravujú. Kontakt na Martinu. Ak aktuálne Martina pracuje v Staromestskej knižnici, tak možno cez Staromestskú knižnicu si ju skúste pohľadať cez nejaký adresár na webe určite, a nájdete určite aj na Facebooku. Dievčatá, čo by ste povedali na záver? Prosím, každá dajte nejakú jednu vec. Ja by som povedala, že Martinu hľadajte pod profilom Príbehom na stope. A pozdravujem Mikyho, Zuzku, ďakujem. Tak už keď máš slovo, tak skús povedať niečo o školách a knižniciach a o potrebe čitateľstva. Jednou vetou. Ja som chcela vlastne, posledný slajd, úplne som to zabudla, bola fotka, kde vlastne učitelia robia výtvarnú činnosť na mojom workshope pre deti. A chcem vás povzbudiť, že tá úloha tých učiteľov na tých workshopoch je niekedy rôzna. Ale že vám prajem veľa pekných prekvapení. Mne sa to stáva sem tam, že zostanem z tých učiteľov ešte viacej dojata než z tých detí. A to vám prajem a že neuzavrite sa ani voči tým učiteľom. Je niekedy ťažké sa otvoriť deťom a potom ale otvoriť sa učiteľom je tiež nejaká ďalšia kapitola, ktorú možno skúste si to tak v sebe nejak prebrať. Ďakujeme. Dominika? No, že nezabúdajte aj na nás, stredoškolákov, nielen na malé deti, na prvý, druhý stupeň, ale že prosím, myslíte aj na nás, na stredoškolákov a myslíte prosím aj na nás, učiteľov, lebo to, čo povedala teraz Miriam, že to potvrdzujem, že my nie sme naozaj odborníci vo všetkom a my sa tiež chceme vzdelať, tiež chceme vidieť, a čo môžeme tak nenápadne možno podstrčiť našim veľkým deťom. Takže myslíte prosím aj na nás. Ty, Dominika, organizuješ nejaké knižničné aktivity pre svoje decká? Že nosievate ich ešte do knižnice? Je také niečo súčasťou vyučovania na strednej škole? No teraz máme dohodnuté na október, nám bližšie otvorili Martinus, takže ideme do Martinusu, už sme Áno, takže ideme a potom čo robíme, tak
sme využili možnosť, že Martinus prišiel k nám. Stredoškolákom som dala úlohu, že nech si napíšu, že čomu sa venujú, čo majú radi. Poslala som to dievčatám a oni ako keby doniesli knihy. A tu sa nezastavme pri tom, že toto spravil Martinus. Máme veľkú holandskú experimentálnu štúdiu, kde raz do týždňa knihovničky z miestnej knižnice prichádzali na vybrané školy a nosili knihy. Čiže vlastne Martinus robil nejaký predvýber, lebo tam prosto vie prísť, ale to je možno niečo, čo viete spraviť aj vy a priniesť 50 namiesto 1500 a medzi nimi práve ten výber, aký vlastne spomínala Dominika alebo spomínala Zuzka. Asi to bude potrebné procesne nejako ošetriť, samozrejme, ale možno, že to viete vyriešiť. Možno, že keď sa na to pozriete cez hľadačík tej stratégie, možno si poviete, tak toto stojí za to, aby sme tieto procesné problémy nejakým spôsobom vyriešili. Máš tu oceňujúce slova, že v rámci mantinelov, Dominika, ktoré ti stanovuje školská osnova, sa snažíš urobiť pre mladých ľudí čosi viac, než musí. Tak, takí sú čitatelia. Zuzka, ešte ty posledné slova. Ďakujem. Ja by som možno nadviazala na Dominiku, ktorá povedala, že myslíte aj na nás a možno len taká výzva, že niekedy aj tí učitelia potrebujú objaviť tú radosť čítania. Znovu nájsť to v sebe. Takže myslíte aj na nás aj v tomto ohľade. A tu si pripomeňme 10 práv čitateľa, že ak vy, knihovníci, poviete pred učiteľom, študentom, že túto knižku ja som nedočítala, tak ste validovali, že knižky sa občas nedočítavajú, lebo taká je čitateľská cesta, ako sme sa rozprávali včera, a odchádzajú aspoň o poznanie bohatší, lebo tie mýty prenasledujú aj nás, tie naratívy.